nákladně. To je to jedno, kedy si to dám, ne? Museli sme ho zbrzdiť niečím. Na čo mi narastlo? Na hlave? Rozum. Tam Zoli. Poprosíme zdvihnúť terče, vrátiť do pôvodnej polohy. Minuloročný víťazí tejto súťaže Sladkovičovo muži Ačko mali čas 15.55. Dnes majú štvrté štartovné poradie. Po nich štartujú šestice ženy Ačko. Thank you.